keď to aj zapisujem všetko, aby som tomu ustrážil. Dodatok číslo 2 rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva Pastuchovej. Dodatok číslo 2 rokovacieho poriadku obecného úradu Pastuchovej. Bod číslo 14. Ak na zasadnutí obecného zastupiteľstva požiada o slovo poslanec Národnej rady Slovenskej republiky poslanec Európskeho parlamentu, zástupca vlády alebo štátneho orgánu, bude mu udelené slovo. Slovo sa môže udeliť aj ktorémukoľvek obyvateľovi obce. U opakovanom vystúpení obyvateľa obce rozhodne obecné zastupiteľstvo hlasovať. Sa mení a bude znieť. Ak na zasadnutí obecného zastupiteľstva požiada o slovo poslanec Národnej rady poslanec Európskeho parlamentu, zástupca vlády alebo štátneho orgánu, bude mu udelené slovo. Bod číslo 18. Jednotlivým bodom rokovania sa vyslovujú prítomných poradí. Poslanci obecného zastupiteľstva starosta obce, poslanec obecného zastupiteľstva starosta obce, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, poslanec Európskeho parlamentu, zástupca vlády alebo štátneho orgánu, prítomný predstaviteľ vyššieho územného celku a občania Pastuchov. Sa mení a bude znieť. Jednotlivým bodom rokovania sa vyslovujú prítomných poradí. Poslanci obecného zastupiteľstva starosta obce, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, poslanec Európskeho parlamentu, zástupca vlády alebo štátneho orgánu, prítomný predstaviteľ vyššieho územného celku. Bod číslo 20. Návrh na ukončenie rozpravy k danej téme môže predniesť každý poslanec. O takomto návrhu sa hlasuje bez rozpravy. Po schválení návrhu na ukončenie rozpravy sa rozpráva k tejto téme ukončí. V prípade, že k danej problematike nemá záujem v rámci rozpravy vystúpiť žiadnych poslancov, ani nikto iný z prítomných, rozpravu ukončí starosta. Sa mení a bude znieť. Bod číslo 20. Návrh na ukončenie rozpravy k danej téme môže predniesť každý poslanec. O takomto návrhu sa hlasuje bez rozpravy. Po schválení návrhu na ukončenie rozpravy sa rozpráva k tejto téme ukončí. V prípade, že k danej problematike nemá záujem v rámci rozpravy vystúpiť žiadnych poslancov, rozprávu ukončí starosta. Navrhujem rozšíriť ešte o tento bod číslo 15. Do diskusie prebehu rokovania jednotlivých bodov programu sa môžu prihlásiť aj prítomní na zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktorým sa musí udeliť slovo. Obecné zastupiteľstvo môže určiť časový limit na vystúpenie prítomných. Sa mení a bod číslo 15 bude znieť. Do diskusie priebehu rokovania, prerokovania jednotlivých bodov programu sa nemôžu prihlásiť prítomní občania zásadného zastupiteľstva. Vyjadriť sa môžu budú rokovanie až v interpeláciách. Bod číslo 16 sa zrušuje. To je za to, aby sme to takto... Pán starosta, áno. Ďakujeme, je to protizákonné. No tak. Pani kontrolka, vaše stanovisko. Prv. Marinko, sme tu a... Otvoríme, nemôžeme? Môžeš, keď bude treba nábuť, ja ti poviem, keď... To si nerobíš To si nerobíš schôdzi, Kibor. Vždycky bola na konci diskusia. Ale ako to robá okolité vedy? Nikomu nič nedonezebe. Fero, vysvetlíme jednu vec. Ako sa k bodom, jednotlivým bodom môže občan vyjadriť? Na konci. No pán, ale... No dobre, sredu, ale prečo? Jak aj Galanovi, jak aj Lukáčovca. Pardon. Aj v Galanovi bol som na schodzi. Môžu sa vyjadriť v Lukáčovciach, môžu sa vyjadriť v priebehu schodzi. Aj v Raktorovci sa môžu... Pani kontrolka, vaše stanovisko k tomuto návrhu. Pán Husák, keď hovoríš všade, ty si tento návrh o tej rokovací pravde, keď si bol. To si navrhol ty. Ty si ho opísal celý z Mestského úradu Hlohovec. Celý ja som tam bol čul, s právnikom sme to aj všetko tam bolo. Všade si pripísal, oni to nemajú. Týmto bodom, čo sme ja navrhujem zrušiť, všade si pripísal a občania Pastuchova môžu, To mesto Hlohovec nemá. Mesto Hlohovec to nemá. To si ti robia, aj si môžu to všetko vrtať a rýpať. Pán starosta, prosím. Som tu. Som povedal hentiť body. Keď ste povedať svoju mínku v diskusii, môžem alebo idem preč povedať? V diskusii môžeš povedať, áno. Môžeš povedať. Tak pokračuj. No tak počúvaj, čo hovoríš. Môžeš. V diskusii ti to už je fíku platné. Tak, to som. Prečo by to bolo fíku? Prečo? Ale nedebatujeme o tom, na čo nedebatujeme o tom? Keď môžem k tomu, Ešte som samozrejme vyjadriť naposledy. Nie naposledy, bol som vyzvaný. Dobre, zriadte si kanceláriu pre prokurátora, pretože ten tu bude vyjadriť. Čo Dobre. Prokurátor sa vrát 5 rokov, čo? Dobre. Predovšetkým by som chcel povedať, pani kontrolka, ale vaše stanovisko by som chcel počuť, aby som neodporoval sebe samému. Rokovací poriadok si robia poslanci. A jak si ho oni schvália, nech si ho schvália, potrebujú oni. Pani kontrolka, prepáčte mi, nepoznáte zákon o obecnom zriadení, nepoznáte štatút obce, nepoznáte nič. Štatút nepoznáte. Dobre.
OK, odvolávam sa. Pardon, zákon o obecnom zriadení, nech sa páči. Rokovanie obecného zastupiteľstva, paragraf 12, bod 10 hovorí, ak na rokovaní požiada slovo poslanec a tak ďalej, áno, Európskeho parlamentu, zástupca vlády, slovo sa mu udelí, áno. A ďalšia veta, veľmi dôležitá veta, môže sa udeliť aj ktorémukoľvek občanovi obce. Môže sa. Áno. Pardon, touto novelou. To môže sa. Vy ste zrušili. Už sa nemôže. Presne tak. Vy ste to možnosť, môže sa, zrušili. A čo sme ty porušili? Ty si to čítal tam, že sme porušili. Čo sme porušili? A porušili ste štatút obce. Odsek 4 štatút obce. Alebo kapitola 4 štatút obce. Pán Zár, môže sa snažovať, môže sa. Ja som si to s právnikom odsúhlasoval, s právnikmi. Čiže sme už boli pri Hlovci, pán starosta. Pred 3 týždňami presne takáto istá náuková novela bola navrhnutá na program rokovania Mestského zastupiteľstva Hlovec. Áno? Nie, že to neprešlo. Primátor to stiahol. Nie, že to neprešlo. Ani hlasovať sa o tom nehlasovalo. Primátor to stiahol, pretože mu došlo, že je to blbosť. Máte tu niekde štatút? Štatút, treba ho ukázať. Ja vám tam ukážem niečo, čo tam je v štatúte. Ale na to nezaujíma. Štatút to je len vzorovia a rokovací program sa podľa štatútu čo ty. Ale rokovací poriadok nemôžeš urobiť proti štatútu obce. Ja ho nerobím proti štatútu. Ale áno. To, čo robíte teraz, je v rozpore so štatútom. Opäť toho, že je v rozpore so zákonom. A veľmi pekne vám ďakujeme, že nám zoberiete možnosť vysloviť sa k problému. A teraz mi povedz, pán starosta, prečo bolo zlé, že my sme odhalili dieru v rozpočte, duplicitu? Prečo to bolo zlé? Kde dieru v rozpočte? Ty čo si čupína na ministerstvo financií, čo si písal? Nie, pred minulom roku. Ty si čupísa na ministerstvo financií, že musíme upravovať rozpočet? Ja som ešte na ministerstvo financií nepísal. Ja som písal o tom, že som sa dozvedel. Čo vyprávaš? Kto si to písal? Ešte nebolo ani na ministerstve podaní. A už ministerstva hovoril... Všade si písal vonom, že máme zlý. Čo vyprávaš také zomariny? Že máme zlý rozpočet. Pán starosta sa mi za to odvďačil, že dal na mňa trestné oznámenie. Za to. Lebo ty tu podvádzal ľudí. Nepodvádzam. Ja som sa to dozvedel na... A to máme ľudí. Ty jedine. Lebo si písal blbosti. To nie je blbosť. Ja som bol na jednom rokovaní... Čo hovorí ti, že ešte nebol ani na ministerstve financií ten rozpočet a ty už si vypisoval. Čo vyprávaš také zomariny? Že zlý rozpočet bol daný. Čo vyprávaš? Čo ti hovorí elektronický systém rozpočtu? Veď tuto to nakrmia rozpočet a ministerstvo to vidí. Hej. Ešte tam nebol ani poslaný, ako si to vypisoval. Ak sa si to vrátili podklady. Asi je zbytečné mu hovoriť, že myslím, že do 10. 15. neviem podľa toho, kedy sa schválil rozpočet, sa musí elektronickou formou poslať do toho RISu. No tak to ste veľmi zle informovaní, pán poslanec. Áno? Pretože do RISu sa posielalo do 10.2. Predĺžili nám dobu, pretože baby to nejako nestíhali. A môžem vám povedať, že my sme posielali tento rozpočet posledný deň. Posledný deň. Čiže oni ho tam vôbec nemali na ministerstve. A ja dobre viem, kedy sme ho posielali, pretože ešte... Posielali ste to aj vy? Aj, ako myslíte, kto? Ja. Vy osobne. Ja? Samozrejme. Za obec. Samozrejme. A z akého titulu? Svoj rozpočet v Tepličkách? A kto ho mal poslať? Nie svoj rozpočet v Tepličkách. Pasuchovský. O Pasuchovskom hovorím. Počúvajte ma, kto ho mal poslať? Do toho Rysamu? Pani kontrolka, vaša úloha je kontrolovať a nie robiť rozpočet. Ja som ho nerobila. Ja som im len ukázala ten nový systém, pretože ten nový systém je taký ťažký, že tie baby to nemali... Tomu novému systému bolo 1 000 000 školení. Ministerstvo financií jedno školenie bolo, pán Husár, jedno školenie bolo v Nitre, v Banskej Bystrici. Ale áno, bolo. Ale my sme boli v Nitre na jedno školenie. To je oblasť. Ale bolo aj pro Banskej Bystrici bolo. To není prečo. A prečo hovoríte, pán Stojka, že tej 15. bol ten rozpočet tam poslali, keď to není pravda? Ja som nepovedal, že bol. No ale či hovorili, že nepovedal, že bol. No. A čo sa týka toho ministerstva financií, aby som už dopovedal svoju myšlienku, ja som bol na jednom jednaní ohľadne medzinárodného projektu, nepoviem tomu podrobnejšie čo, kde, ako, kedy. Boli tam prítomní aj pracovníci ministerstva financií a v rozhovore, v prestávke, na káve, keď som povedal som z Pastuchova, tak jeden z pracovníkov ministerstva povedal, a to vy ani rozpočet neviete poriadne urobiť.
To nemyslíte vážne? To myslím vážne. Že niekto na ministerstve, ktorý ani nevidel ten rozpočet, pretože sa nemali ako k nemu dostať, tak povedal je takú strašnú lož. No isté. To je klánstvo, Štefan, toto ty robíš. Ty ma to očuješ a už to píšeš, na internet všetko špiníš, rozumíš ma? 10. februára sa to posíla. Snaží sa mi zapkať tomu trestným oznámením, neprešlo to. Teraz snaží sa mi zapkať a nie len mne, ale občanom Google s touto novelou. Ďakujeme pekne. Však čo ty, boli to z inšpektorátu práce, čo si nanudal, on inšpektoráciu poslal, na aj na Danu, či na Ademu. A už máš odpoveď? Ešte nie. Si podával odvolaný na petície, na prokurátoru, že na ministerstvo vnútra si dával odvolaný, že evidencia obyvateľov sedí. Povedz nám výsledky. Šetri sa, budeš vyprávať tie výsledky podaných trestných oznámení. Šetri si. Toto vám povieš. Aj ty sa priprav. Ale najinakšie sa ty priprav. A nevyprávaj mi takéto veci. Lebo jak? Víš, že mi toho vás... Pani poslanci, ja vás dôrazne žiadam túto novelu neschváliť. My sme ho neschválili, keby debatovali občania, že furt počúvame len debat už rok, dva. Nerozpráva len ty. Natahujeme to do ažuja. Marian, problém je ten, že keď nediskutujú poslanci, tak musia rozprávať občania. Marian, však nebudeme blbosti predáme to isté, čo ma nie rozumie, že to je dobré. Môžem ti dať jednu otázku poslancovi? Sú aj dobré veci, ja nehovorím, ale sú veci, ktoré akože sa tu trepu dokola. Marian, sedel som tam. Čo? Sedím tu a ja viem, ako ľudia sedia. Zebra právo, ja keď sa k ľuďom neberú. A keď to požiada, tak mu dá. Nie je problém. To je chore, čo robíte. To nie je. Ľudia nás volili a my sme teraz polobohovia, že z nich spravíme také hány. Čušte to. To je tvoja teória. Keď poviem, Moravec, že tak sa bude nie je problém. Takže vy chváľate dokola furt. Ja mám to, čo vydalo právnický oddelený právnický spol z Nitry Kršák, o týchto všetkých všetko zíma. O tu všetko je vydané rokovacie poradky, štatúty, tam je všetko, čo zastupiteľ sa potrebuje všetko. Toto tam nikde nebolo, to je tvoj vymysel. To je tvoj vymysel, to si hlovca zebral a ty si tam podopodal občania Pastuchova. No počúvaj teraz. Keď sa má to vyhľad, normálne není problém, ale toto sa tu vadíme, hádame ako opice. Prečítam do štatútu niečo. Nedávam ti hlas. Ja prečítam. Že 4. časť, paragraf 29. Čítajme spolu. Obyvateľ má právo najmä, a potom C-čko nazveme, má právo zúčastňovať sa na zasadnutiach obecného zastupiteľstva, vyjadrovať sa k jednotlivým bodom programu rokovania. Stále hovoríme, že má právo. Áno. Má právo. A tak ďalej, a tak ďalej. Vy to právo chcete tým ľuďom odňať. Ale je tam... Čo si chceš povedať? Že porušujete ten štát, lebo túto že majú právo. Ale je to právo máš, že sa má vyjadrovať. Jednotlivým bodom programu, Fero. Dobre, ale to ste vy prijali tedy taký štatút. Ale štatút môže aj... Prepáč, keď ti zdechne mačka, budeš ho oživovať. Počúvajte ma. Pán Husa, keby to bolo v poriadku, že prinesete nejaký dobrý nápad, tak ja sa zastanem vás, vášho dobrého nápadu a presadím to do budúcej schôdze. To veľmi silno pochybujem. Počúvajte, 20 rokov to fungovalo aj s chybičkami krásy, aj s nejakými chybnými týmito... Ešte. S neznalosťou zákona. A teraz to novadení starostu Husa. Ešte jednu vec. Marian, keď môžem k tomu povedať. Aj najvyšší kontrolný úrad. Pani poslanci, teraz vy sa intenzívne... Posledné slovo ti dávam sa vyjadria, už si vás nedám. Vydrž chvíľočku. Keď už schválujeme teda štatút, respektíve rokovací poriadok, ja dávam ďalší návrh. Obecné zastupiteľstvo ukladá starostovi dôkladne pripraviť schôdzu. Pretože to, čo sa tu robí, je len z toho dôvodu, že starosta nedôkladne pripravuje schôdzu. Ale to hovorím poslancom. A teraz, pani poslanci, otázka pre vás. Dnes preberáme veci veľmi dôležité. Veľmi dôležité. Okrem rokovacieho poriadku, tam sú ďalšie veci v programe veľmi dôležité. Rozpočtové opatrenia a tak ďalej. Mohol by som celý program prečítať. Povedzte mi, ako ste sa vy pripravili na túto schôdzu?
A čo, ty si spovedník tam? No, nie. Alebo čo? Ešte ja by som si ťa mal spovedať. Tebe. Ale ako sme sa pripravili? Tak povedz otvorené, on tvrdil, že sme boli pátek spolu, my sme sa štvrtek pripravovali, podľa bodov. A prečo ja by som sa mal tebe aj spovedať? No, tak sme sa tam pripravili. Ty si nebol spovedný farár. Buď je to tak, alebo tak. Chodila bola kedy Janičková sem na schodu, čo bola ako ona. Ako sa volá? Lucia? Lucia. No, keď sme mali tí prípravné schôdzi. Tak sme sa o jednom bode 3/4 aj hodiny hádali, len sme sa zhodli. Aby to bolo podľa zákona. Dobre. Takže tá príprava je. Takže tá príprava je. Vy sa teď skádzate, schôdzu máte pred zasadnutý. Prečo by sme sa my nemohli? Čo rozprávaš? Že sa neskádzate. Ja som ti povedal, kedy ste. Dobre, vážení poslanci, je tu ten návrh, dodatek Ešte sa chcem opýtať, že čo vás k tomu viedlo a čo od toho očakávate, pretože ak dobre rátam, tak ešte sú 2 zastupiteľstva do volieb. Dobre rátam? Plánované 2 aspoň. 3. Minulé ste mali 3. A čo ste mali prvé tento a už máme druhé? A čo vás viedlo k tému, že to potrebujete tak nutne meniť? Osobne, napríklad, takto poviem, štvrtek sme sa nedovolili ani na tomto bode na ničo. Keď sme mali zasadnutie. Padlo to až po tomto oku. Lebo tu je písané, že oko sa zaručilo, že starostovi sa plat zobral. Znižen. Lenže by ani to nebolo vydané, to môže Žereš Sobotovičej, čo boli bývalí poslanci Lucie Onej, Janičkovej, sa opýtať. My sme už tú prípravnú schôdzu mali, my sme sa dohodli bez vás. A tuto vy píšete, že mu dáme základný práv. Nie, 1,5 násobok. Na čo vyprávaš? To je informácie zase. A tuto píšete, že bez vás sa nevieme pohnúť. Bez vás. Podri sa, občania majú len tabulu. Za 3 roky tam nikto z občanov nedal návrh. Tak asi majú... Za 3 roky tu vystúpili mimo Husára, ale 3 občania, myslím, Tibino to vystúpil, Kamilo Fabián. To sú realisti, my sme idealisti, my si myslíme, že to má zmysel. A stále len ty a Husár. A potom ešte jedna vec. Keď niečo robím, tak to robím kultúrne. Keď niečo zvozí volando, tak ho skritizujem. Ale nebudem mu nadávať do plechov, pán Husár, môže si zabúchať, neondím, jak plech, do špiny, do bahna, do opíc, do oného. Ja som ti ešte nikdy nepovedal, že súdruh, než si nadával do oného, do zvazákov, ty si bol takisto zvazák. Jaký máš ty charakter voči ľudom? Poznáš ty ľudí? Ty si povedal, keď sa stala, tá cesta mala robiť. Ja nemám pojem, Činčura nemá pojem, nikto nemáme pojem o ceste. Ale Janičková, tedy keď bola s vami, bolo dobre, lebo ona aspoň predáva dom. A to sa nás postavil tých domy. Neviem, o čom je. No, ty o tom nevíš, ty si... Keď sa hovorilo o kanalizácii, sú na to 2 svedková, keď bolo zasadnuté. Ty si povedal, že dokážeš, na začiatku sme neboli rozbití. Ty si povedal, že dokážeš vybaviť. Potom ty tu tá Luba, Brlíková povedala, však vybavte. A ty si povedal, ja to robiť nebudem. Na čo takéto reči vyprávaš a ľudom občanom balamutí z hlavy aj s týmito papírmi? Takže ľudí dobrá, jednostranne píšete, keby ste tu čo pochválili, stredné ľudí, či ja tých budem menúvať tých ľudí, či je to oni, jak sa... Podhášaš nám. Nemenuj. Jednostranne píšete. Jednostranne. Fero, máme tvoj pohľad na vec. A je to k tomu, že chcete dosiahnuť to, aby myslím, ja nebudem za poslanca. Chcete dosiahnuť to, aby nikto neišiel za poslanca. Taký Peter Oravec, ja by som nešiel ani za 1100 eur poslanca robiť. Kvôli tomu, jaké špiny na vás píšu. Ja som minulé bol s advokátom, čo ešte mám takého známeho čas, keď som robil prísadenceho sudcu z ľudu, tak som sa s ním rozprával. No, a on povedal, bez problémov by som vás za tieto slová, čo píše, zažalovať. Lebo to je nad silu trhanie. Ale že dneska sú také vymoženosti súdu, že by som sa toho nedožil. Môžete takúvať, demokracie taká, jaká je, jaká je Palo hovorem, že dneska sa práv nedá vymáhať.
Dobre, Káčik, pokračujeme. Takže ty čakáš, Fero, na základe tohto, že keď zakážete ľuďom tu vyjadrovať, tak... No prečo my sme zakázali? My sme nikomu nezakázali. Čo vy práve... Čo blbnete túto ľuďom, že zakazujeme vyjadrovať? A to je čo? Jako my sme mali schôdzi, Tiboronde, bola diskusia, dovolilo sa, uložilo sa v budúcej schôdze, ondilo a sa to... Keď som povedal, že dneska máme 34 bodov, či som sa zblázneme, a toto, keď som povedal... No. Fero, keď už sa prejedná ten bod programu, príjme sa uznesenie, tak tí ľudia si môžu pískať. Čo si môžu pískať? Parlamente prijali zle rozhodnuté protiústavné a zmenili ho. A to sú ľudia študovaní, doktori, inžinieri a takí. A robá chyby v parlamente. Čo vy práva? Čo vy práva? Tuto ide o moc. Ja to ten jeden povedal. Vy sa cítite dôležitejšie, ak tí ľudia... Nie, nerobím sa nikdy životne. My sa neskovať za ľudí, ja hovorím... Za kúpy ľudí sa prevoláva. To je problém husára, starosta, toto nie je problém ľudí. Ľudí, keď si požiadajú slovo, každého dostane. A je, lebo vy sa tu máte nakoniec chodili dvaja. A mimochodom, všetkým. Ľudia môžu dať aj námety tam, jak je tam kampova, tam môžu dať námety ľudia. Nikto im to nebráni. Chcete, aby sme prestali s kritikou? Nie, prečo vy ste kritizujete? Poradte. Nie, kritizujú, ale nenadávajú. Ale nenadávajú do špíl, do plechov a tak. Do vámna. Čím sa vzájomná proste obce, a my nevieme... No tam ty píšeš, že Fero sa mi dá zarobiť peniaze. Vy ohovárate, že nerobíte. Vy ohovárate. A má ohovárať, nehovoríme. Však vás sa cesta Než ty to robíš ešte nič. Som odvolal rejiteľku, teraz odvolať kontrolóku, predtým odvolať starostčia. A teraz sa čo to je šialená, prečo? Však tu nie je jasné. A vám to je úplne jedno, či škoda vznikla taká, alebo taká, však to je obecné a hotovo. Ale myslíš, že ty by si ho náhradil? Čo vy práva? Čo vy práva? Ako vyšetrili Husárovi, ja som to tedy odsúdek, keď mu nastrikali na ten plot. Trestné oznámení. Vyšetrili to. Šetria. Brat dal trestné oznámenie, hodiny pokazené, tež platil chudák 1200 €. Aj mu nevrátili ani korunu. Dal na trestné oznámenie. Vyšetrili to. Páchateľ neznámy. Čo tu ideš tu práve? Dobre, ideme dať, nebudem sa o tom debatovať. Máme ešte 30 bodov. Ale to jeli sa mohli, to dá, že prikázali OSP, aby robili kontroly. Hambil by som sa ľuďom ukázať na oči, tak vám poviem na záver. Hambil by som sa vždy ukázať ľuďom na oči. Vy si sa vám hambil na pánu. A keby to neschválili, by ste povedali, zas sme doceli to, čo sme steli. Nepovolte, len to schválte. Uvidíte, to je za to, aby sa to otezuje takto ukázkovať, aby sa to takto schválili. To je za 5, dávam, ďakujem, to je proti. Ďakujem, prijaté. Ale použijem tvoje slova. Však sú len 2 schôdzy, už to je ako vydržte. Áno. Podívať sa o mňa nejde. Pero, ale vy sa máte činiť v prospech obce. Pán Husák. Pán Husák, že rokovací poriadok schválený, nedal som ti slovo. Niečo, aj ja niečo poviem, dobre? Pán starosta, mal by si poznať zákon. A čo? No, toto uznesenie platí až potom, keď bude zápisnica a podpíšeš. Dovtedy to neplatí. Bude, ale rokovací poriadok bude schválený. Pani poslanci, povinnosti a opravnenia poslancov. Jednu je to vám poviem. Máte právo, máte povinnosť obhajovať záujmy obce. Vy si myslíte, že toto, čo ste schválili, v záujmu obce? Záujmy obce schválili a poďme ideme ďalej. Ďalší bod. Hlavného kontrolóra obce. Pani kontrolórka. Zlatú kontrolórku máme. V súlade s paragrafom 18